Takže čaute, vítajte u môjho nového videa. Dnes, ak ste si pozreli moje video zo včera, tak viete, že som otváral pás a unlockol si aj nového pro brawlera, ktorý sa volá Draco. Je to jeden z top legendary brawlers. No ale dneska sme tu kvôli tomu, aby sme si otvorili player title, samozrejme záverečný legendary star drop. Najskôr si otvoríme Brawl Pass skin Hacker Brock, takže pekný, napríklad. Player icona riadne pekná. No, otvoríme player title, it's a bot. No, hneď si ju nastavíme. Takže tak. It's a bot. Dobre. Takže ideme na ten legendary star drop, takže poďme na to. 3, 2, 1. Prosím, nejaká legenda. Prosím, Ember. Janet! Či skin? Janet, baby! Jaká frajerina! 2 brawlery za jeden deň? Tak to mi fakt šiblo. Janet. Nice. Takže ideme si ju hneď vyskúšať. Hneď. Dáme. Ty kokšo, tak toto som nečakal. Unlocknul si Draka a hneď na ďalší deň boom, Janet z legendary star dropu. Kámo. A než ak ste si nepozerali môj účet, tak ste zistili, wow, že mi z legendary star dropu na 20 000 trofejí padlo RT. Dobre. Art je tiež dosť OP, ale ja ho také nehrávam veľmi. Hop. Čiže aspoň ultu si chcem vyskúšať. Dobre, no tak dáme ešte jeden battle s tým mega dobrým brawlerom Drakom. A dúfam, že sa budete tešiť na ďalšie video. Ak ste si všimli, konečne som pokročil na 37 odobrateľov. Čiže ak poznáte nejakých kamarátov, tak im kľudne dajte vedieť, že natáčam dobré videá a že som dobrý v Brawl Stars a dajte mi vedieť. Opa. Dobre, ideme. Pekne. Táto gadget je podľa mňa 100-krát lepšie ako to na zdvihovacia, keďže keď idete do fightu, tak na 2 sekundy ste nesmrteľne musíte do ultu a môžete to zabiť. To je dead. Na pohodu. Easy. Takže ja sa týmto s vami lúčim. Nezabudnite dať odber, like a budem rád, ak náhodou by si niekto so mnou chcel zahrať, kľudne napíšte do komentárov, kto by si chcel zahrať, napíšte svoje telefónne číslo, ja vám pošlem invite a môžeme si spolu zahrať.